Vítam vás trošku nedelečne pri ďalšej hre a tým je Phasmophobia. Toto Phasmophobiu si zahrám s mojou priateľkou. Si tu? No, si tu? Čo? Ako mám testovať ten mikrofón? Kde? Takže či ma ty počuješ? Ja ťa počujem. Myslíš, že to pôjde cez tú vysielačku? Nebudem používať vysielačku. Jaj, ale myslím, že ako to pôjde v tej hre? Neviem, tak daj options a tam... audio a tam niekde mikrofón a tam je, že test. No, mikrofón je detected. Počkaj, dáme test. Give us a sign. Give us a sign. We heard you. Your voice language is supported. Please set your default Windows microphone to the microphone you want to use. Čo? No. Sme ready? Ale mi tu neukazuje, že no mikrofón je detected. Čak tam bolo, že sme ťa počuli, ne? We heard you. Áno, tu je, že please set your default Windows microphone to the microphone you want to use. Dobre, čo mám robiť? Dal som ti mikrofón a tam niečo daj, že default. Máš? Ne, neviem, kde to mám nájsť. Jak nevieš, že to máš nájsť? Nemám dať to default. Však v hre máš options, pane Bože. Ale tam není default, ja to nevidím. Tu mám master volume, mikrofóne, voice recognition, options, audio a tam máš, že microphone. No. A tam kliká na šipky, vidíš, tam je ľavá šipka a pravá šipka. Čak, nemôžeš sa na to pozrieť hore? Dobre, tak budeš sa tváriť, že to funguje a nefunguje to, dobre? Hráme. Dobre, miláčik? Presieraj, že to funguje. Všetko. Dobre? Give us a sign. Môžem ti dať kód? Môžem ti dať kód? Áno. 867. No. 535. Dobre. Jakú mapu chceš hrať? Mal tam nejakú inú? Neviem. Nejakú, či tam pridali? Ani neviem. Dobre, dáme si tú základnú, hej? No, aj. Ale počkaj, dáme si nejakú... A čo chceš dať? Chceš dať amatéra, profesionála, alebo intermediate, alebo nightmare? Tak si dáme na začiatok to easy. Amatéra. Dobre. Nech skôr rozbehneme. Prečo si dal intermediate? Neviem, len tak. Dobre, mám ono tam ešte niečo pridať, alebo ty si pridal všetko? No, pridaj tam ešte niečo, asi tam niečo chýba. Pozrieme. Videokamera tam iba jedna. Tak môžeš tam pridať, no. Daj iba, že all. Ja už som ready. Dobre. Prečo sa ti odpája Discord? Neviem, lebo sa mi ono zasi na mobil. Počkaj, musím si dať prečo šetriš batérie. Ale dobro, ešte. Aha, to takto zmenilo ti motor, ne? Je to sound senzor. Není to elektrika.
piče. Idem v garáži. Zmenili auto. Zmenili si auto v garáži. Asi si nabalili prachy. Dobre, prachy, ale ja neviem kam tam dať. Ouija board. Ale nepoužívaj ho. Zatiaľ. Dobre, som na to klikla, ale nezapustil. Ideme do môjho obľúbeného basementu. Kto zavrol dvere, ty? Ne. Kto zatvára dvere? Ja ne, ja som v basemente. Niekto zatvára dvere. Je tu duch! Ja som umrel. Čo? No. Ja som normálne umrel. Nemám pitek, by som ťa odpútila. Jak som mohol umrať? Dobre, prvý. Nie, ja som tu bola prvá. Those presents with emotions and got to walk to... Dobre, ideme ešte raz normálne. Už sticky, volá sa Betty. A respond to everyone. Ty si dal nejakú intermediáte? Áno. Nemôže to byť také ťažké. Dobre, už sme tu. Dobre, nezabudni zomrieť zas. Dobre. Čo robíš ty, ak chodíš? Ty ma nezabudni nechať mŕtvého. Čiže si bol ghost. Nahodíme elektriku. Dobre, elektrika je nahodená. Sound senzory sú. Ty čo máš v ruke? Ja mám termometer. Niekto zatvoril dvere, ne? Ty? Ne, to som ja otvorila. Dobre. Uvinula som ho našla pomocou termometru. Hej. Dobre. Takže... preto. Ty si basement? Počkaj. Hallway. Aha. Na chodbe je sound senzor. Ak tam nejsi. Som pravže. Ideme do garáže posledne. Nemajú. Ideme ešte na poschodie pozrieť. Čo a je? No oni to zmenili už, ten sound senzor. Už to nie je tak ľahké, jak predtým. Aha. Ale aj tak to ukazuje hallway. Takže si zoberieme kameru. Čo si zoberieme ešte do toho? Do mňa? Nič? Nikto neukratoval tu? To je vyzerá. 11 stupňa o 12. Aj ten termometer je úplne nezmenený, že proste už sa nedá ani podľa toho poriadne zisťovať. Give us a sign. Kde je do piči? Give us a sign. Čiže ma? Áno, počujem ťa. Dobre, to je skôr znamenie. Vidím mikrofón. Je búrka. Sa skovaj. Pozráš to aj hore, či tam je ona niečo? Hej. Tom spal nie akurát. Chceš prísť za mnou? Dveru tu není. Toto, to si tu dal ty. To bude ťažké toto. Give us a sign. Where are you? Tu hore si bola všade? Áno. A nič? Sú otvorené dvery. Ne. Tak idem si zobrať niečo.
A keď začne hantina, tak buď ticho, aj nekrič. Zoberiem si... toto. Dobre? Počkaj, dobre, si dobre. Počkaj, počkaj. Upstairs hallway, vidíš 6%. Čiže malo by byť hore. Aha. A to čo znamená hore to hallway, to je akože dolu, myslíš? Čo? 40%. Hallway to je tá prvá chodba dole. To je táto, kde som hodil tie veci. No. Ideme si skúsiť s ním hovoriť. Kam si išla? Som ti hovoril, že je hore. No, ale skúšam aj dole. Upstairs hallway. Dobre. Dobre, však srandujem. Vypni si ten oný mikrofón. Teda ona. Are you here? Uuuu. Oh, oh. Čo to bolo? Kde to bolo? Jak to vypnem? Show yourself. To sa nedá, že ťa vypnem? Where are you? Tu je malo byť hora, ne? Are you here? Are you here? Tyvo, predtým, jak to bolo ľahké, ne? Nájsť ducha. Teraz to musí jebnúť. Dobre. Počkaj, tam je henten, tam to nehám. Sem dám ten druhý. Ty si pustil sprchu? Ne. Aha. A tu to pípa. Dobre, sprchuje sa. Are you here? Ježiši, nehúč, ne? Čo, ale nechápem, že ťa nemôžem vypnúť v hre? Pretože ma nemôžem vypnúť v živote. No, jasne. Where are you? Oh, mi odpovedal! Čo? Neviem, čo povedal, že alive, alebo niečo také. Ale to bolo nechutné, ak nejaký detský hlas. Hej. Uj. Aha. Fingerprint. Hej. Dobre, máme fingerprinty. Dáme sem toto. Termometer 2 stupne. 4. Dobre. Takže definitívne je tu v kúpeľni, hej. Hej, sprchuje sa. Aha, to vtipné. Znamená, že tam pravo vaní. Dáme to takto. Keď začne hantiť, tak utekaj, schovaj sa nikam a nekrič. Dobre? Pretože som vyhodila ten krucifix. How old are you? Are you here? Ježiši, Kriste. Zase odpovedal. Ťa budú počiť oni, poliaci do piči. Naši milovaní sousedí. Krucifix tam prečo není? Som nezobrala, lebo som ho vyhodila. Idem preň. Nechám ťa tak sa ne... Ja, ty si ma tam nechal? Zapla svetlo. Tam je, že musí prejsť po soli. Zobral si sol? Ne. To je kost. Okay. Zobrám sol a potom sa vrátim v rejnu. Hanti. Nehanti. A blikalo mi svetlo. Môže hanti, ja neviem. Tak hoď prečo hausu. Ja som vonku. Ja som išiel na hajzel. Asi rehanti, lebo všetko by zavrala dvere, ak predtým. Ale počula som už, že... Čo tam ešte treba?
Smooth sticks. Hneď padla na tú soľ. Tam som krucifix. Ešte mám... Hanti. Ona spievala. Počkaj. Neviem, či Banshee nespievá. To vážne? No. Oni to nejak úplne zmenili toto všetko. Takže my máme... Singing Siren. My máme hey. Ale nič to nesedia. To sedia. Fingerprinty, Ghost Orb. Počkaj. My máme Ghost Orb tiež? Neviem. MF-ko blikalo na 5, či ne? Ne. Fingerprinty máme. Takže to môže byť Poltergeist Phantom, alebo... The Mimic. Daj si ono, je pills. To je prečo mi ma, jak to funguje teraz, že keď ono zaškrtneš toho štvorčeku, to znamená, že to si tam videl? Áno. A tie to vyfiltruje, že ktoré by to mohli byť. Hej. Takže máme iba hen... Čo si tam dala? Fingerprint za čo? Spirit Box, to máme akože naisto. Á, dobré. Takže Poltergeist, Phantom, Mimic, hej? A teraz vlastne... Chcem tam dať knihu. Freezing tam není, to je bol Mimic. Ghostwriting a... A čo ešte? A Dots. Ghostwriting alebo Dots. Takže kniha alebo tieto guličky. Dobre, ja tam dám knihu teda. No to také neopadá, alebo... Ne. Tie pilulky si nezobrala, zabije ťa. Ne. Ja si zobrám. Ne. Moje. Aha. Okej. Okay. Môžem zobrať dve? Jednu. Potrebuješ dve. Dovolím si dve. Dobre. A ne ten dot, že ak funguje. Čo si nedá do tej kúpeľne? Čo sa do tej kúpeľne? Je aj v kúpeľni. Áno, on je v kúpeľni. Bože, ale tie dot sú aj v kúpeľni, nevidíš dve, sú tu jedna a druhá. Nevidíš? Aha, dobra. Ne, nevidela som, prepáč. Dobre. Som slepá. Nej si, miláčo. Ride in the book. Ride in the book. Book. Jak si pozrieš ťa oné, ten dots? Ten dots, že keď oné, asi vidíš ho tam, že prebehne cez tie svetla, alebo keď ho vidíš tých svetla. To má znamenať to? Neviem, ja vidím tvojho prdol. Neviem. To je dobré. Chce zvihnúť toto, no. Je to celý to. Write in the book. Write in the book, please. Show yourself. Show yourself. Show yourself in the mirror. Čo sa mi tu zhaslo? Are you here? Are you over here? Odpovedala. Poď preč, duchu. A napíš niečo do knihy aspoň. Začne Hanti, tak povedz. To je fingerprints, bone. Hanti, ne? Ne. Á, dobra. Zdrby to nemôže byť, nie? Bo tam to nevychádzalo. Ne. Freezing, ghostwriting alebo dots. Môžeš tu budovať dots. Ne.
oči. Dva stupne sú tu 5. Čo bolo? Show yourself. Sranda, že som aj dole nebol. Rezinko asi už nebude, to by už asi bolo. Neviem, pravda. Bolo tu. Ale z toho oného kríža odbrala. Na halu chcela začať hantiť, no. Koľko tam zostalo z toho kríža? Ešte tri paličky. Jedna tá dlhá, za čo to držíš, a dve tie bočné. Aha. Bočné. Jedna horná, jedna bočná. Dobre. Going stealth. No pekne teda. Kde môže byť tá... Ouđobor? Je tu niekde Ouđobor? Neviem, pozerám sa dole. Ja vidím tu nič. Ha. Prvý. Áno, som ťa chcela zavrieť tam. Aha. Are you here? Počul si ju? Ne. Privrela dvere. Asi potrebuje privacy. Aha. Sa mi sa nájsť nejaké tie... Old. Čo špeciálne veci. Ty bol stará. Že je stará, nemá sa na čo tešiť zlatom. Alebo starý. Čo? Čo? Show yourself. Čo? Čo? Nie, nerozumiem, čo hovorí. Show yourself. Chce zatvoriť dvere. Iš tu není. Ne. Hľadám tu nejakú špeciálnu vec, ešte by sme mohli akože vyvolať ducha s ňou, ale... Neviem tu nič nájsť. Možno tu budú tie dots, ne? Keď sa pozrieš cez kameru, tak by si to našla, či? Ne? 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 Tu sa na nábiečku obil. Zasnieť na všetky svetlá a chod do auta pozrieť kamery, či tam nejdete doc. Či? Súhlasíš? Kde? Hm? A ty si kde? Ja dole. Čo
to zapínam. Vidíš niečo? Otvára dvere. Nevidím nič, okrem tvojej veľkej hlavy. A je tam... Môže na druhej strane? Čo to znamená? Počkaj. Dobre, počkaj, nie som tu. Budeš sa mnou? Musí napísať do tej knihy. A začne hantiť, mala si si dať hento. Uši! Zabila ma, no. Áno. A na hajzol. Hanti. Už. Koľko on vlosí? Oh, shit. To čo bolo za kokota? To čo bolo, že on presne videl, kde sme? Buzerant skurvený. Toto by bolo všetko z Fazmofóbie. Ako vidíte, tá hra sa úplne zmenila. Pred rokom sme to easy dávali na profesionáli. Teraz nám robí problém robiť intermediate. Čo je podľa mňa hra je o dosť ťažšia, hej, ide to k lepšiemu. Avšak, ako som hovoril, nehral som to dlho a musím sa opäť do toho dostať. Tak možno sa vidíme pri ďalšej časti. Tak, čaute.